by ste bývať v takejto lokalite len minútu od centra Košíc, mať takúto terasu s výhľadom na Dom Svätej Alžbety? Moje meno je Braňo Čuri, som z Kasovie Realitas a dnes vám takéto bývanie ukážem. Tak poďte sa pozrieť, nech sa páči. Nachádzame sa na Krivej ulici číslo 12, kde mám pre vás na predaj v tejto tehlovej bytovke s výťahom štvorizbový byt o výmere 140 m štvorcových. V byte sa nachádza priestranná obývačka spojená s kuchyňou, jedálenská časť, samostatná toaleta, kúpeľňa so sprchovacím kútom a vaňou, dve detské izby, spálňa a väčší šatník. A v hornej loftovej časti je pracovňa. Bonusom bytu je klimatizácia a tento krb, ktorý vás zime zahreje a zároveň dotvorí príjemnú atmosféru. Ak sa vám tento byt páčil, ktorý je blízko centra mesta, má jedinečnú atmosféru a takýto výhľad, tak sa mi ozvite.